Košice, Košice. Ja myslím, že sme mali veľmi dobrý vstup do zápasu. Dievčatá pristúpili veľmi zodpovedne dnešnému stretnutiu a myslím, že celý zápas sa niesol v režii nášho tímu a som rád, že všetky hráčky dostali príležitosť si zahrať a hlavne kľúčové hráčky si mohli oddychnúť po veľmi náročnom zápase s Fenerbahče, takže myslím si, že dnes je maximálna veľká spokojnosť.